s najväčšou odborníčkou na potravinárstvo v Saske, Jarmilou Halgašovou, poslankyňou Národnej rady, sa budeme rozprávať o Vianociach a najmä o tom, ako sa cez Vianoce ustrážiť a neopustiť a ako po Vianociach vedieť lepšie zapnúť nohavice a aj sa dobre cítiť. Začneme tým, že aké ty sama, Jarka, máš tipy na to, aby tie Vianoce neboli úplne také pustošivé, čo sa jedenia týka. Dobrý deň, prajem, ďakujem za pozvanie. Ja by som začala možno trošku z iného konca. Bolo by fajn, keby sme si uvedomili, že akékoľvek sviatky, a teda aj vianočné sviatky, sú najmä o tom, že by sme si mali uvedomiť, že sa chceme stretnúť spolu s rodinou. Že je to naozaj výnimočný čas, kedy sa spomalíme svoje aktivity. A mali by sme sa tešiť z toho, že sme zdraví, že sa môžeme vidieť, že sa môžeme stretnúť. Čiže trošku si predstaviť myslenie v svojej hlave, že to nie je len o jedle. A samozrejme, tie vianočné sviatky sú aj o tradíciách, o tradičných jedlách. A teda každý ich rád aj pripravuje, aj varí a potom aj je. Ale tu je treba zasa si usporiadať v hlave myslenie, že asi nebudeme jesť len doma, ale budeme jesť aj u svojich najbližších pri návšteve. Hoci teraz máme svoje určité obmedzenia v rámci tých odporúčaných bublín. Takže keď už si navaríme tie dobroty a upečieme dobroty, tak treba zobrať napríklad menší tanier alebo si naložiť menej. A treba tiež zvážiť to a uvedomiť si, že jednoducho my ten príjem a výdaj energie neoklameme. Jednoducho, keď viacej jeme, tak musíme aj viacej energie vydať. Čiže máme čas voľná, keď sa viacej napápame, tak treba ísť do prírody a treba jednoducho praktizovať nejaké športové aktivity. Predsa len dá sa niečo aspoň trošku oklamať, čo ja viem, nejaké náhrady cukru v medovníkoch sú lepšie ako cukor a možno taká tá majonéza v šaláte. Čím to trochu nahradiť, aby sme aj tú stravu tak trochu odľahčili možno? Ja to praktizujem už veľmi dlho. A prakticky ma to naučila ešte moja mama, keď sme spolu varili a piekli, že jednoducho ma upozornila na to, že v receptoch na koláče je zbytočne veľa cukru. Čiže ona ma naučila, že úplne v pohode môžem dať aj o polovicu menej cukru. A nemusím dávať žiadne náhrady. Pretože napríklad aj také medovníky bez medu by neboli už medovníky. A rovnako ja som sa zasa naučila, že napríklad taký majonézový šalát, nehovorím, že chcem oklamať, ale chcem, aby bol ľahšie stráviteľnejší pre môj už starší žalúdok. Takže ja napríklad majonézu kombinujem aj s jogurtom. Na chuti to možno vidno trocha, možno trocha cítiť a nie úplne, že kompletne celkom. A máš nejaký trik aj na to, aby sme toho nezjedli priveľa? Lebo predsa len človek sedí a rozpráva sa a nemá zamestnané ruky a je to také prirodzené, že sem chmatnem, tam chmatnem. Áno, vianočný čas je aj o tom leňošení, o tom, že trávime viacej času aj pred televíziou. A pri tej televízii, áno, to tak láka, že zobnúť si niečo k tomu. Takže tu by som odporúčila napríklad namiesto sladkosti, namiesto orieškov, nakrájať takú zeleninu, mrkvu. Lebo už keď človek chrústa, tak v zásade mu to je možno aj jedno čo, lebo ide o ten zlozvyk. Tak dá tam niečo, čo je trošku zdravšie, čo má menej energie, čo nám vlastne nespôsobí to priberanie. No úplne nakoniec, alkohol. Vaječné koňaky k Vianociam úplne patria a takisto možno si doprajeme, keďže nemusíme toľko šoferovať, tak viacej vínka, alebo možno nejaký aperitív, alebo možno spoločný pohárik. A to je proste obrovské množstvo energie, ktoré prijímame, ani nevieme ako. Čo s tým? Alkohol je veľký nepriateľ, by som povedala línie, pretože je to tzv. Prázdna energia. Áno.
Ja si myslím, že ľudia by vo všeobecnosti mali nájsť striedmosť nielen v jedení, ale aj v požívaní alkoholických nápojov. Ja rozumiem a ja sama si veľmi rada dám pohár dobrého vína k mesu a k jedlu, alebo len tak, keď sedím pri televízii. Ale mali by sme si z toho urobiť taký rituál vzácnosti alebo príležitosti, že teda nejde o to, aké množstvo alkoholu vypijeme, ale vychutnať si tú chvíľu, že môžem si dať pohár dobrého červeného vína alebo dobrého koňaku a nepiť ho veľa, ale jednoducho vychutnávať. Tak snáď sa nám táto striedmosť tieto sviatky podarí. Ďakujem veľmi pekne. Šťastná a veselá Jarka. Všetkým poslucháčom prajem príjemné prežitie vianočných sviatkov a hlavne v zdraví a v striedmosti. Ďakujem.